Peťo, si doma? Pozerám si fotku Lary. Poď mi to zatrhnúť. Videjko pre dospelých. No poď. Peťo, idem pozerať porno. Poď ma vypnúť. Ahoj môj. Ježiš. No čo? Ideš si ho búchať? Ideš si robiť tú rudlu? Ty jeden záškodník. Čo? No, choď už preč. Ja nikam nejdem, veru, dneska. Kto ti volá? Peťo? No, prosím. Ne, on si. A poď ma zachraňovať. Čo sa stalo? Vlúpali sa mi teraz akurát na hotelovú izbu a chcú mi ujebať to najdrahšie, čo mám, mna. A na 5-hviezdičkový hotel, či štvor? Kokot, jasné, že 5-hviezdičkový, brutálne, inak sú tu mramorové vané, all inclusive, kokot, výdevka, brutálne. A čo ti to hovorím, však ma Som pod postelou. Počúvaj ma pozorne, Peťo. Unesú ťa. Čo si, koko? Ale nepanikár. Musíš mi hlásiť všetko, čo vidíš na únoscovi. Nechajte ma! Víš, čo som? No, víš, čo má? Je tlstý, je plešatý. No, som ho nevidel a má vypredané štadióny. Haló? Počúvaj ma, neviem, kto ty si, ale ty nevíš, kto ja som. Rozpáraj ťa károm. Napichnem ťa na rohy. Ja ťa nájdem, ty káďo. Očuješ ma? Oj, nebudeš to mať ľahké, chlapečku. A ty mi nepomôžeš? Ja ti nebudem pomáhať. To ale však si hovoril, že ho nájdeš. Ale niečo za niečo. Daj mi tvoju dušičku, chlapečku. No dobre, a kde to mám podpísať? Tu si zaber žiletku, horeš sa. A tu máš papír a vlastnou krvou mi to podpíšeš na ten papír. Tuto hned pekne kúkaj sa. Aha, vidíš to? Len tak to má význam a... naša dohoda bude spečatená. Však ja vím, že sme mali spolu nezhody, ale však ja to mám rád, veď ja to uznám. Nevyťahuj to, prosím ťa, však ja nevím hrať na klavíri, zjedol som muziku, ale nevím noty! Tak tu býval. Ohen, tam je penaženka. Snad tam budú nejaké kontakty. Kukli sa, radši, či tam nejsú nejaké karty bankomatové. Sú a celkom dosť. No, ukáža, víš aj PIN? To víš, že ho vím. Ale mali by sme ho ísť hľadať. Áno, však my ho pôjdeme, ale víš, dlhá cesta bola a treba sa aj troška uvoľniť. Víš, ja zavolám ty chlpaté kurvy, to budeš kúkať, budeš jásať. Pôjdeme hrať automaty, budeme chodiť, míňať to všetko do drahých obchodov a ešte aj k tomu ti dám spraviť manikúru. Ja som tak happy, lebo iba ja viem PIN a stanem sa bohatým. Som tak ani tomu neverím, že som si mohol kúpiť na Ukrajine ten Krym. Som tak smutný, lebo káčo ma mučí, že nemám love a ja to nezmením. Ježiši Kriste, koľko oni minuli? Víš, koľko som na toto robil? Hodinu! Dobre, ja ti spravím ten hit. Ja vím, že potrebuješ môj talent, lebo inak nemôžeš ísť na turné. Však dobre, napíšem ti hity, len zablokuj tú kartu. To je moja jediná business karta. 100 000 eur za manikúru! Mňa jebne! No, kluci, tak já žvejkačku už mám a teď bych chtěl zaplatit. Tak jak budete platit? V hotovosti nebo cash nebo kartou? Áno, nech sa vám páči. No na té kartě nic není, Slováčci. Momentiček. Kokot. No a z čoho to zaplatíme? Ja nevím, ty si manažer. Obsadené. Aj tu je obsadené. Boha. Já jsem taky sandal tofu a jsem tady udělal účet, jo, jsem neměl na zaplacení, tak tady dělám 10 let teďko, jo, tak taky vy budete tady mít nádobí, dobře? Tady, jo? Jaké nádobí? Špinavý, ty vole. Ty ulicáku, mne tu nebude žádný tofu rozkazovat. Ja ťa vybijem z ticinu po tvári, mne je jedno. Dobrý den, dráhoškové. Zdeněk Allright jméno. Co tady vaříme? Jakou kuchyň? Vole. Mezinárodnú. Mezi půlky akurát, vole. Co to je, vole? Ty jsi vyučený kovboj, nebo vole, co seš? Ja? No ne já, co tady skováváš tam vzadu? Ty jsi taky vyučený? Áno. Co děláš teďko akorát? Ja?
Ano. No to se mi, vole, zdá, vole. Kluci, vole, vy jste jak z toho vtipu, vole, že přijde, vole, týpek, vole, do policejní stanici, vole, zaklepe, vole, policajt se zeptá, vole, kdo je tam, vole, a on řekne já, vole, a on, vole, já, vole. Ty, vole, co tu brečíš teďko, vole? Zdeňku, nehaj chlapca na pokoji, lebo ťa vylískam po plešínke. No co to, kurva, vole, je, vole? Co je tohle, vole? To je, Zdeňku, hovno. Vy tady vaříte, vole, sračky, vole, lidem, jo? Ľuďom to tu chutná. Ty, vole, co je to za kuchyň, vole? Jeden brečí, vole, druhý je kyselý, vole, jak ďábel, vole. No tohle nedopadne dobře. Jaj, to mám tak moc rád. Poď sem, môj, ukáž sa. Ochutnaj to, či som to správne okarenil. Ne, ja to nebudem chutnať. Hľadaj si, či je to dobre štiplavé, víš, lebo... Jaj, to je fajnové. Ja musím dávať pozor na krumple, aby mi neprihorali. Ale nevyprávaj mi tu, poď sem, chutnaj to, ukáž sa. Však to štípe! Musím sa napiť! No, vole, ne, vole, tady se pít nebude, vole. Zdeňku, V pracovní době ne, vole. To do mě sermě, vole. Zdeněčku, aj tebe troška pokarením. Já žeru jenom žrádlo, vole, co sám upeču, vole. Tak si splním přání. A tu máš jablko a hýbaj do pece. Tenhle týden jsme si připravili pekelnou kuchyň. Najštiplejší týždeň. Každý dobří kuchař je český kuchař. Pokiaľ není na blízku slovenský manažeris. Tak a dost. Tohle vyřešíme jako chlapi. Klobásou. Klobásou. 2 kuchaři, 2 skvělé recepty a 1 nízká cena. Například již od čtvrtka Zdeněk nadívaný hovnama. Jen za 12,90. Za 12,90. Evil, levnější než hovno. Ale kurva, tohle až rád nebudu. Tyhle 2 mi objednaj. Ja bych si dal taky toho Zdeňka. Mali by sme už ísť hľadať Rytmausa. No že bude slávny chvíľu, bude spoločnosti, neblázni už toľko. No ale aj tak mám divný pocit z tejto farmy. Však hentá, čo tam robí? Na ňu sa nekúkaj očama. To je stará Ježibaba, černá víla. Ježiš, ide sem. Nech sa páči, čo si dáte. No máme tu baraké koláčky, sladunké a aj jaké zákusky, ale aj máme tu aj falafelíček. Ja bych šla po tvým falafelíčku, hošánku. Už ale, ukáž mi ty opätky. Láska je láska. Vy 2, ke mne do pracovne. No, hoši, víte, proč jste tady? My sme nechceli to, ona prišla sa. Ne, vy jste tady, protože hledáte. Áno, hľadáme Rytmausa. Vy hledáte odpovědi, kluci. A já mám pro vás ty odpovědi. Lolku, zasi nadrbaný, čo? Mám tady pro vás 2 možnosti. Buď si dáte nealko a ráno se vzbudíte a věřte si, čemu chcete. Nebo je tu druhá možnost, že si dáte slivovici a zůstanete v mý krajině zázraků. Malaško, ty to cítiš. No tebe dobre jebe. Tu si sa opustila, pantomíma tu robíš a tu, hente blve, na boty tomu druhému baštali. Tak ste vypili spolu len 8 litrů páleky a si jak Matrixe. Tu hlavičku. Dám ti vyprošťováka, ha? Hoši, nasadá, neperte se mi tu. Jdeme do Zionu 5, to je studio na Marandově. Ušel ti koň. Ty kurvo arabská. Tento príbeh je smutný. Napísal som život. Musíš ma nádej, aj keď si zavretý v štúdiu 2 mesiace, čo som nebol nikdy a krmia ťa tu len sračkami z Ivlu. Leoš? Kukuda další, Leoš? Teba je jinak veľa v poslednej dobe. Nemôžeš mi tak pomôcť, Gáčo? Hele, já jsem ti nepřijel ale pomoct, ty vole. A prečo? Lebo som cigán? Alebo lebo už som není po roce? Už som ty není dosť dobrý? Protože jsi špatný, ty vole. A já jsem agent. Kukuda, jaký agent? Čo si najebaný? A nejsem střízlivej. A nejsem opilej. A nejsem
nejsem ženatej, ale nejsem ani gej. Tak prečo máš ten kožuch, čo si ujebal babke z koberca? Ty kokot. Tož kluci, tak jsme tady, no. To je to studio, tady se to fachčí, tady se to peče. Koukej na Pražáky. No ale nám studna vyschla, hoši, takže jdu pro slivovici. Však to je Luke Perry. To je Luke Perry. To není on. Je to on, počúvaj ma, vybav mi s ním fotečku. Ja to víš, že to vybavím. Čo sa hambíš, Luke? Ja som na tebe vyrastal, na tej tvojej tváričke, na tom čelu s tým ofinou veľkou, do piče. Ergo, to jsou borci jako pro vrahca. Víc vynalej, já jsem tady s klukama. Tak usmev. Kúkaj na ňo, žak on sa ani neusmie. Ty už si hvízda, veľká hvízda. Ja nejsem Luke. Tak keď nejsi Luke, daj ti kárak v ruke. No kluci, tak se vám dones, tady je ta slivovica. Fuja! Však to je Virgin slivovica. Nepij to ty. Tož, to asi umírám, hoši. Ne, lolku. Nelku jsem neměl 50 let, hoši. Tady já končím. Ja ťa pomstím. No poďte, Lukovia. Však to je Leoš Faleš. Utíkej! Sorry, nekúkam sa, len musíme použiť tvoju šatňu. Takže je to pravda, že ty máš zakrpatený drápek, tenučký jak párek, malý fal jak žuvačka. Z toho teda nebude prcačka. Zahráme sa s tým na dobrého a zlého policajta. Ja budem ten zlý. No tak ale ja budem ešte horší. To je Rytmus! Hovor, lebo ty zakrie vajcama oči. Počuješ? Ticho, ticho, tu volá čo pidlika. To ja tu dole. Kde je Rytmus? Ja neviem, kde je Rytmus. Veštica Jolanda to bude vedieť určite. Ona je pod zámkom, ale ja som tak strašne maličký, že ja odoknem všetky vrátka, lebo ja som šamán sa salátka. No nevím, či si nás náhodou neocigánil. Však tam je tma. Ale to je dobré. Choďte za svetlom. Vítam všetkých duchom mladých dnes pri televíznych obrazovkách a najmä tých, pre ktorých bude tento program tým posledným. Nachádzame sa v našej úžasnej šláger hit paráde. Je tu veľa slamy. Nie, Dušan, posad sa, točíme. Jakub, ale ja potrebujem inhalátor. Ale aký inhalátor? Nevymýšľaj si slova a posad sa. Podpísal si to, no. A ty si ktorý môj, ha? Neverím, že ma nepoznáš. Ja som Jakub Martinec, JM, najväčší producent a šlágermaker. Nepoznám ťa, kade mám ísť von, kde sú dvere? Cesta z tejto relácie Kukurica existuje iba jedna. A to prespievať sa von. A za chytlavý evergreen vám ponúknem aj teflonovú pánvicu. Nebudem ti tu ja spívať. Však sa kukaj, Ružanku si sfetoval? Dušan, ten sa trepe, jaké vyvo po porážke, že bude dá respirátor na papulu a hentej čambule tej dávaš opiaty do chlastu. Však ty si šarlatán, šmejďák. Že šarlatán. A za to všetko ťa ja premením na bezodnú plenku a budeš tým ľuďom slúžiť do konca všetkého svetla. Tak ste voľní. Bežte. Bežte. No tak keby niekto potreboval ísť, tak tu máte tú plenku. Nie, posaďte sa, veď ste to všetci podpísali. Dušan, veď ty máš aj tak vlastnú. Kokot, už si tu dávno nemal byť a ty sa tu ešte furt zajebávaš, ty šmuchlák. Ja sorry, ale tak nás si mi pradlo z celého mesáca. Však si to chod pradale k sebe, ne do kutice, pod schodáma. Ešte predtým mi ale pust si tie svíčky jasnejšie. Mám. Ne, ty vodné tyčinky si strč do rici. Mám. A zapal mi nejakú muziku, takú romantickú, víš. Nemáme tu žiadne tedečka. Kokos, vybav to. Suck on my chocolate, salty balls. Put them in a mouth and suck 'em. A toto už nerob. No poď, moja krásna, poď si sem ku mne laškať. Či ne, jdeš hned na to, Ježiš, jak ťa milujem, ty víš, jak to ja mám radi, jaj. Áno, tam dole a šuruj ty stvrdnuté románske paty. Urob z nich parmigiano. Si hotový? Ešte chvíľočku, láska, prosím ťa.
Si hotový s tým hitom? To jak vyprávaš, však... To čo je? Jaký maličký kľúčik od mesta. Tak čo? Máš ten hit, alebo ho nemáš? Lebo som nazlostený a nevybám ako kot. A postaram sa o to, aby tvoja frérka už nikdy v živote nebola porodkyňa. Ne, to nemôžeš urobiť, však ona je na to odkázaná, moja láska, ne. Pozri, ja už mám ten hit hotový, aj keď je to kokotina, čo tebe asi nevadí, ale počkaj, musím ti to... Nejde mi to spustiť do piče manažer... No tu nemám manažerisa. Tak ja ti ho skúsim zabeštelovať. Áno, no dones mi manažerisa a ja si dám hit. Platí. Ruku si s tebou podávať nebudem. Tak daj vajce na to. Dobrý večer, moje jméno je Jolanda. Daniel, Jolanda? A řeknu vám na vaše otázky. No my bychom na vás jednu otázku veru mali. A je, to jsem se bála. Kde je Rytmaus? Tady mám ty cigánský karty. Čo tu ty karty mi ukazuješ? Ja si cecky daj na stôl. Čo je? Keď mi nevíš vyveštiť, tak mi ho skús vyleštiť. No děkuju za odpověď. No nemáš za čo. Ty kokos, jak nás ošálil ten malý. Keď tú safalátku chycím medzi moje paže, tak ho stáhnem celého z kože. Tak co, kluci, jdete soutěžit? Ne. Proč ne? S touhle masku, ty vole, bys to vyhrál všechno. Jedine, keď tam bude ten porodca, bude tam? Který David Michal myslíš? Ne, myslím toho malého s tým kľúčkom. Jo, bude tam šaman, jo. Možno si tě vybere. Laro, co se stalo, ty vole? Šišmarto, ani se nepýtaj. To se strašně pohádali s Petríkom. A on je strašně žiarlivý, on se urazil, pak odešel a vůbec nevím, kde je. No, vieš. Prosím ťa, Petrik, prepáč, ale zase si oprskal dosku na záchode. Čo? To s čím ma zase napádaš a odkiaľ víš, že som to bol ja? Tak moja dcera to asi nebola, že? Však spýtala si sa jej? Lauri, oprskala si dosku? Vidíš, neoprskala ju. Tak si to bol ty, tak ja som ju neoprskala asi, ne? To nemôžem sa normálne vyčúrať ráno. Ježišmare, čo máš krámy zas? Však a ty všade máš koľko vlasy, dokrcať sa idem každé ráno do piče, úslad nevíš, Petrik, ty žiarliš na moje vlasy. Tak ja sa to nemôžem, že ty žiadne vlasy nemáš už. Petrik, ty si strašne nezodpovedný. Ty celý deň spíš, ja Laurinku všade musím nosiť do škôlky ráno, potom na rôzne krúžky ju musím nosiť. Však ale spím, ne? Že kokos, veď celú noc chrápeš jak piča. Vieš, ty strašne prdíš, Petriku. Čo? Ty si v noci tak prdol, že Laurinke prišlo zle. My sme museli ísť na balkón. Čo? Mi vrzgajú najky. No určite. Kdy si stará? Když ja som stará, tak ty si krpatý, vieš? Dobre, ako chceš. Larinka, nebuď zúfalá ty toľko už. On ti to zavolá, veď je to tvoj muž. Čo ty o tom vieš? A teď vám vystoupí Leoš jsem já. Teď vám vystoupí soutěžící 666. Molot! Keď sa u nás chlapi pobijú, jedine s nožom alebo s cicinu. Nechajte ma! No tak poďte! Šamanko, safalátka, si ty prelhaná velice. Teraz ti zavriem tú tvoju chlopňu a pýtam sa ta teba teraz. Majka spiritu. Povedz mi, kto ty vlastne si. Ja som vesmírny strážca, hromadičítov, ochranca celého vesmíru a pán hlasu. A čo ty, Majku Sprajtu, čo ty taháš? Techo? Na tí nosné dzúry? Život je ako klavír. Má biele aj čierne klávesy, aj pedále, aj taký ten malý nápis Smirnov. A keď si nedáš pozor, tak ti privre prsty. Nie jedno, kde ty čítaš aké knižky, môj pekný, ale povím ti aj jedno teraz. Za to, že nás ojebal aj z Jolandu. Teraz si povíš, kde je Rytmaus, lebo ináč ťa olúpem jak šalát. Tak my potrebujeme, aby robil pre nás hity, lebo hity nás spájajú ako C-čka. Potrebujeme žiť non-stop. No a s kým ty hity robíte, ha? S architektom. Architekt vidí a cíti všetko. Raz ma tvoja safalátka už ošalila, tak teraz pôjdeš sem ňu a budeš jak taký môj malý bukinko a ukážeš mi, kde je ten tvoj architekt. Pustite ma! No konečne, môj manažer, že ste mi ho donesli, ne si bol v piči. Však ma unesli. Teba unesli, kokona, ešte ste mi minali love a to si vybavíme potom. No, vieš čo, musíš mi vybaviť synťak, mi nejde. To víš, že ho vybavím. Vypnúť, zapnúť si ho skúšal? Čo si myslíš, že som kokon? Jasne, že vlastne vidíš, že som neskúšal. A to máme ze zastrčky, alebo... On off.
Už to ide. No dobre, tak vám pustím, čo som zložil. Baro Fraris Mozartis. Tak toto sú tie vesmírne dvere. No ukáž sa mi s tým kľúčkom, nech si ich otvorím. Voloďa, ty si zmenil meno, aby som ťa nenašol. A tu piješ školu u jedného stolu v tohletom tichu. A zbieraš tyčka. A sa ti bliští tá tvoja pléška. Vlaďulko môj, zmluvu sme my spolu mali, ale zmluvu neojebeš môj. Vláďo, nekoupím ti žádný keyboard, nemáš talent, nerozčiluj se. Ale Tadlo, udělej mu šumáka. Ale táto, já chci keyboard takový jako kytára. Já mám kraťoučký prsty, ale tam by mi to šlo. Řekl jsem ne. No ahoj, Voločko. Dopočul som sa, že by si chcel takýto fajnový keyboard. Kukni, jak sa na ňom pekne hraje. No a co proto musím udělat? Tu mi to pekne podpíš, pozri, takto pekne a uvidíme, že ja ti splním tvoje přání. A ja si prídem potom pre tvoju dušičku, keď spravíš svoj prvý hit. Podepíšu. No, Voločko, vidíš, meno si zmenil, ale aj tak sa naše cesty stretli. Vidíš tohle? A vidíš tohle? To jsem dostal za hity, které jsem nikdy nenapsal. Teďko to nepíšu, to píše někdo jiný za mě. No a vidíš tohle? Mně je jedno. Dušičku za dušičku musíš mi ty dať. Víš co, no tak já mám jednu dušičku, ale musíš jít se mnou na koncert. Furle někam chodím. Tak mám 3 minuty, pak moderuji v Brně, tak to urychlíme. Tak vítám vás na Mejdanu století. Máme tu 2 československý hiphopové legendy Davida Michala a Šamana. Dneska som tu není sám. Je tu so mnou celá vesmírna crew. Dajte mi cigu. Kde je Elvis? Vypustite Elvisa! Voloďko, tak toto je tá moja dušička. S tým kľúčkom, safalátku, prelhanú. A hej, ty s ním, to sú jeho kamarádi. Hej, ten ovyspnutý. To je jak bonus, Vladko. No zoberiem ja si ich so sebou. Toto není dobrá vibrácia. Vesmírna crew. Morfujeme. Majka Sprite. Sige. Kým šašo. Aby. Matko živá, však to je megafál. Ale Leoši, vidíš taky, co já? Jo, Leoši. Co s tím uděláme, Leoši? Počkej na mě, Leoši. Hele, Laro, co tady děláš? No konečne, Petrik, tu seš. No láska, však na teba som čakal. Kde si bola tak dlho, piči? Kde si bol? Kde sa zajebávaš? Ako to vyzeráš? Vonku je Larinka, musíme ísť domov. Si ošklivý, vypadáš jak cigán, chod sa oholiť. A čo tu máš privázané vo nohu? Stop, daj si mimo pauzu. Nevidíš pre oči, však to je to, čo ty nevíš používať, preto si musím kupovať nové veci, lebo mi všetko smrzí. Kurt, mesacu nevidím a prvé ma vytočí a musím niekomu najebať. Kde je ten David? Buď najebem tebe, alebo jemu. Alebo aj. Hore v sále. Aktivujte fotónové delá. Joj. Zamerajte zlú vibráciu. Jaj, z tých úderov som chytil na moju bulú falovicu. Menežerko, dobre, že ideš. Hoď mi ten trojfalec. Tu máš diluntatore. Ho! Necítim sa fajn. Ani sa ti nečudujem, lebo tam u mňa dole s tebou bude mať gulečník. A kto bude teraz chrániť vesmír? Násilie je irelevantné. Dôležitá je karma, lebo... Karmám. Tak tu si ten starý plešivec elektronicky. No konečne sa stretávame. Ty tvoje špekačkové prstce dám takú kopačku segalovku na solár, že sa posadem rovno na ten synťak pojebaný. Ty šaman, čo si kupuješ fanušikov na Facebooku, bracho, ty nejde nebudeš mať taký fame, jak ja. Víš prečo? Lebo máš malú safolatku. A tam ti teraz dám z otočky Vandamov. Zadrž. To je moja dušička, nehaj ho ty na pokoji. A hej, ten chlapček tvoj ide se mňou. Čo? Môj manažer je, čo si koko? Čak on nemá dušu, čak on je manažer. Takže ty si ma ujebal, chlapec môj. Ja to víš, že som ťa neujebal. Ja som len nepovedal pravdu. Nevadí, ja sa nejdevám na teba. Aj tak ich mám vác, jak som aj chcel mať. Teraz náš budem kopať svinským krokom.
ku mne, no môj faláš. No normálne mi je to ľúto, pozri koľko fanúšikov a nič z toho. Ja však ty máš ten hit. Vidíš to, na to som zabudol. Láska, dáš se mnou nejaký freestyle z hlavy a ty dáš nejaký beatbox. A než nám to dojebeš. Čekuj, čo som zložil. Spíva moja frárka. Lala. Party David vie, čo hrať. David vie, čo hrať. Když večer nechce sa mi brať, iba v rukách. Ten Party David vie, čo hrať. To je moja frárka. Yo, pre nekú som hitmaker nadúpaný, ale pre teba som iba cigar smrdlavý a zajebaný. Non-stop, berem non-stop, Ty nepereš nikdy, už to pochop. berem non-stop. Tak Petrík, rozlúč sa s fanúšikmi a ideme domů. Čaute.